Zavedenie eura na Slovensku je určite dobrou správou pre občanov, ale predovšetkým pre ekonomiku Slovenska. Určite túto pozíciu bude treba potvrdiť dobrou makroekonomickou politikou vlády, predovšetkým v oblasti vývoja cien, teda inflácií a takisto deficitu verejných financií. Bez pochyby euro prinesie veľké výhody pre podnikateľský sektor. Určite to bude pre veľké podniky, pre väčšie spoločnosti, ktoré už obchodujú na trhu eurozóny. Ale to neznamená, že to euro postupne nebude mať svoje uplatnenie alebo nebude prinášať svoje výhody aj pre malých podnikateľov, s ktorými ja som dosť často v kontakte. A určite pre tých, ktorí sa pohybujú v oblasti služieb, vzhľadom na to, že sa očakáva po určitom čase zvýšenie životnej úrovne obyvateľstva a určite tie služby, ktoré obyčajne realizujú malé a stredné podniky, budú dostávať na svojom význame. Euro prinesia aj určitú atraktivitu Slovenska v súvislosti s novými investíciami, predovšetkým v oblasti zvýšenej pridanej hodnoty týchto produktov, ktoré sú vlastne už v oblasti, povedzme, tej znalostnej ekonomiky, kde sa prejavujú inovácie. Opäť si myslím, že je tam veľký priestor pre malé podniky, respektíve stredné inovatívne podniky, ktoré môžu využívať práve tú silu eura a stability vlastne na eurozóne a vôbec Európskej únii, aby zvyšovali svoju konkurencieschopnosť práve cez nové technológie, inovatívne technológie a podobne. Ja som sa zúčastnil minule na jednej významnej konferencii strategického fóra v Bratislave, kde som mal možnosť rozprávať ohľadom eura s podnikateľmi, so zástupcami malých a stredných podnikateľov aj veľkých podnikov. Bol som teda veľmi rád, že som mohol reagovať na ich otázky a takisto dať im určité také základné informácie, ako ja vidím ten vývoj na Slovensku po zavedení eura. Myslím si, že som ich ubezpečil o tom, že sa nemusia obávať práve tohto nového fenoménu a určite im to prinesie značné výhody pri zvyšovaní ich konkurencieschopnosti a takisto rozšírení svojho vlastne trhu, na ktorom pôsobia minimálne v krajinách eurozóny, kde tie výhody budú najoptimálnejšie. Ale rozhodne toto euro určite posilní konkurencieschopnosť. Má to obrovský význam, pretože vieme priamo diskutovať o problémoch, s ktorými sa stretávame dennodenne pri tej našej práci, ale máme možnosť diskutovať o víziách a o smeroch, kam sa teda jednak slovenská ekonomika uberá, alebo slovenské hospodárstvo, ale hlavne európske, pretože to je asi také smerodajné a tie informácie pre akúkoľvek oblasť činnosti sú veľmi dôležité. Čo sa týka kampane, myslím si, že tu vláda trochu zaostáva za očakávaním. Bolo by treba, aby tá kampaň bola zacielená jednak na tie menšie, povedzme aj stredné podniky, ktoré nemajú takú možnosť získavania informácií, povedzme ako veľké podniky, ale aj ďalšie skupiny obyvateľstva, predovšetkým sociálne odkázané skupiny obyvateľov, dôchodcovia a podobne. Títo musia dostať oveľa viac informácií. Bolo by dobré, aby určite vláda prišla s takýmito programami, ktoré na jednej strane ich ubezpečia, že jednoducho to euro nebude tak negatívne pôsobiť aj na tieto skupiny. Na druhej strane v prípade, ak by predsa len tie ceny mali tendenciu narásť o niečo vyššie, vláda by mala prísť nejakými opatreniami, aby zamedzilo vlastne tomu negatívnemu dopadu práve na tieto skupiny obyvateľov. Osobne neočakávam, že na Slovensku sa zopakuje ten istý scenár ako v Slovensku, kde ceny stúpli po zavedení eura výrazným spôsobom. Slovensko je oveľa lepšie pripravené, čo sa týka tej dlhodobej udržateľnosti cien. Tu samozrejme tie ceny môžu narásť, ale tým prirodzeným spôsobom, lebo sa predpokladá ďalší nárast cien v energetike a oblasti poľnohospodárskych produktov, čo môže trochu skresliť vlastne tú situáciu v oblasti inflácií, ale inak ten samotný vplyv eura bude veľmi nízky na rast cien.